Milé dámy, vážení páni, volám sa Štefan Peter a v ruke mám jednu trubicu, ktorá je, na prvý pohľad sa podobá klasickej neonovej trubici. Ale nie je to tak. Táto trubica je vyrobená s novou technológiou, najnovšou technológiou, dá sa povedať, je ako aj názov ukazuje LEL technológiou a šetrnosť tejto trubice je až 60%. Okrem toho, že šetrí, chráni aj prírodu, pretože má oveľa nižšie vypúšťanie CO2. Na dôkaz, ako ušetriť tých 60%, budeme používať merací prístroj, kde odmeráme starú najonku a prirovnávame s novou. Zapneme prístroj, budeme porovnávať parametre, nastavíme prístroj, máme 231 V, 0,348 A, 25,3 W a 0,32 cosinus phi. To sú parametre klasickej najonky. Teraz vypneme, vložíme LEL žiarivku do tej istej armatúry, bez štártra, nepoužívame štarter. Zapneme, nastavíme merací prístroj a napíšeme parametre LEL 231 V, 0,044 A, 10,2 W a 0,97 cosinus phi. Keď porovnáme tieto čísla, budeme vidieť, že rozdiel je práve tu tých 60%. Domáca úloha je to prepočítať, či to je naozaj tak. Prístroje to ukazujú. Aké iné prednosti má ešte táto trubica? Na to som pripravil malý ťahák, pretože je toho veľa. Ako sme videli, je to jednoduchá výmena. Do starej armatúry jednoducho vložíme novú trubicu. Nepoužívame ani štarter, bez štartra. Je to najmodernejšia technológia úsporných žiaroviek. Používa sa pri výrobe. Je väčšia svietivosť, lepšie, svetlejšie farby sú, chráni oči, nebliká, nebzučí. Ticho funguje, chráni životné prostredie, nižšie vypúšťanie CO2. Vyrába sa v dvoch variantoch, 36 000 hodín a 50 000 hodinový. 50 000 hodín je čas svietenia. Kde sa používa? Používa sa všade, kde boli použité staré neonky, kancelárske, skladové, obchodné priestory, parkoviská, cesty, tunely, výrobne, obchodné domy, nemocnice. Odporúčame všetkým tým, ktorí chcú šetriť a chcú chrániť životné prostredie. Kde sa to dá zaobstarať? Cez malú obchodnú ani veľkoobchodnú sieť k tomu nedostanete. Jedine cez našich obchodných zástupcov, regionálnych zástupcov, s ktorým môžete naviazať kontakt cez web stránku. Tam vyplňujete patričné údaje, potom sa vypracuje cenová ponuka a potom sa mi naviaže kontakt obchodný referent.
keď tá cenová ponuka vám vyhovuje. To je zhruba všetko. Nezabudnite vypočítať tých 60%. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa stretneme čoskoro. Dovidenia.